Ťažko sa mi to hodnotí, keďže celý zápas, dá sa povedať, že sme boli lepším mužstvom. Veľa šancí sme mali. Dneska by sme asi gól nedali do rána. Super bol asi 3-krát, 4-krát pri bráne. Dostali sme 3 góly a aj dá sa povedať, že po našich chybách tam boli góly. Neviem, ťažko sa mi to hodnotí, keďže chceli sme bodovať naplno. Bohužiaľ, keď nedáme gól, tak nemôžeme vyhrať. Myslím si, že sme odohrali dosť smolný zápas, pretože sme mali množstvo šancí. Myslím si, že aj na tak 3 zápasy a možno by sme dneska nedali gól ani do rána, ani tréner nás vytrestala. Bolo to asi o prvom gole a Nitra ho strelila, nakoniec nám strelila ešte potom ďalšie dve, takže sme smutní a mrzí nás to, pretože určite sme chceli dneska potiahnuť tú sériu ďalej, ale futbal je taký, každá séria sa raz končí a sme z toho smutní a skôr nás mrzí to, že tak ako my nie sme asi také veľké mužstvo ešte a na to, aby sme vyhrávali každý zápas, tak aj niektorí naši fanúškovia nie sú až takí veľkí fanúškovia, pretože nás mrzí. My vnímame aj pokriky z tribúny, takže to, čo sme počuli, nás dosť mrzí a teraz rozprávam za celú šatňu. No tak vedeli sme, že Nitra bude stať pred vlastnou 16-kou a chceli sme dať prvý gól a určite by nás to nakoplo a dneska by sme mohli odchádzať práve, že možno my s výsledkom 0-3, no bohužiaľ, ak nedáme prvý gól, je to smutné, no. Chceli sme dneska bodovať, nepodarilo sa. Druhý polčas sme chceli dať nejaký gól, mali sme tam hneď na začiatku polčasu šancu Erikom, tuším, nedali sme a to bolo asi smolné. V prvom polčase ste mali veľký problém presadiť sa do zhustenej obrany. Po zmene strán ste to trošku rozhýbali. V čom bola tá zmena? Tak my máme problém stále s zhustenou obranou. Mali sme s tým problém doma s Nitrou, keď sme hrali 0-0. Mali sme s tým problém doma s Dunajskou. To je náš problém dlhodobý a hovorím, je to o prvom gole a keby sme strelili prvý gól, tak určite by sme zvalili Nitru, ale bolo to o prvom gole, my sme ho dostali a potom na tom ihrisku, by som povedal, sme začali hrať ešte viac otvorene, Nitra nám strelila ďalší gól, takže toto je naša najväčšia chyba, na tom treba pracovať, určite sa za to neskrývame, takže hra do plných a musíme to riešiť inač, nejaké tie individuálne akcie, alebo tej preústnenej obrane sa treba presadiť jeden na jedného, to nám chýbalo. Keby si mal zhrnúť svoje pocity teraz momentálne? A tak pocity. Prehralo sa 3-0, no je to smutné, ale zase my nemáme byť prečo smutní, keďže sme dokázali 8 zápasov po sebe vyhrať a to nás musí stále hriať pri srdci a jeden zápas nič nerieši. Že niektorí si niečo myslia, to je druhá vec a to sa môžem kľudne pozrieť do očí a vysmiať, ale každý hráč, ktorý prišiel dneska do šatne po zápase, bol sklamaný, chceli sme bodovať. Bohužiaľ, niekedy futbal je taký. No.